Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Ako môžete vidieť, tak firma Narex prišla s novou vecičkou do rady kamufláž, ktorou je táto akumulátorová kosačka, na ktorú sa v dnešnom videu pozrieme. Posledné obdobie má firma Narex viacero noviniek, ako je akumulátorová reťazová píla, akumulátorový vyžínač, akumulátorové nožnice na živý plod. Takže naozaj už sa tá rada kamufláž naozaj dosť rozrastá. Pred pár mesiacmi sme si predstavili vysávač, nejaké brúsky, multifunkčné nárade, čiže už je toho nárade a požehnanie. Tak poďme sa pozrieť dnes na túto akumulátorovú kosačku. Tak milí priatelia, kosačku už mám rozbalanú na komplet poskladanú, priznám sa, nepozeral som sa ani do manuálu, takže tá montáž nebola vôbec komplikovaná. Aby som sa mohol pustiť do práce, tak mi tam treba vložiť ešte akumulátory, ale skôr než sa pustíme do práce, poďme sa pustiť do celého popisu tejto kosačky. Ja by som začal od spodnej časti plastovými kolieskami, ktoré sú celoplastové, či nie je tam gumený dezén a vyzerá, že nie sú ani ložiskové. Čo musím pochváliť, sú tieto plasty na tých nárazových hranách, ktoré vyzerajú byť, že sú vyrobené z takého odolnejšieho plastu, čo je veľmi dobré. Uvidíme, ako si poradí tá spodná časť, ak pokosíte nejaký kamienok a frkne vám kamienok do tej bočnej steny toho plastu, či to vydrží, ale ako som spomínal, ten plast vyzerá byť taký odolnejší, takže myslím, že s tým nebude žiadny problém. V spodnej časti máme nôž, šírka záberu tejto kosačky je 43 cm, čo je si myslím, že celkom slušné na akumulátorovú kosačku. Takže máme tu nôž. Potom tu na tejto strane máme páčku, s ktorou si nastavujeme výšku kosenia od 25 do 75 mm. Je to veľmi jednoducho, dá sa to v pohode jednou rukou. Tá časť, kde vám to zapadá, je kovová, takže určite čo toto vydrží. Potom tu máme takú gumenú zábranu, aby sa vám nečistoty nedostávali do tej mechanickej časti, dovnútra tej kosačky. Takže čo sa týka výšky nastavenia, tak to je veľmi dobre spracované. Potom tu máme priestor pre dva akumulátory. Je tu takýto plastový deklík, ktorý je taký tmavší, ale vidíte dovnútra, čo je v pohode. Potom nesmiem zabudnúť, máte tu priestor pre vloženie bezpečnostného kľúča, bez ktorého vlastne tú kosačku nezapnete. Čiže je to vlastne kvázi taká detská poistka, keď dokosíte alebo idete si oddychnúť, vyberiete si ten kľúčik a tá kosačka sa vám nespustí, takže to je tiež veľmi dobré.
Potom ešte, čo by som spomenul pri tejto spodnej časti, sú dve madlá na manipuláciu kosačky, čiže jedno máte tu, ďalšie je v prednej časti. Tá kosačka je naozaj veľmi ľahká a už sa teším, že bude s ňou kosiť moja pani manželka, lebo čo sa týka tej benzínovej kosačky, tak tam má moja manželka problém pri štartovaní a verím, že pri tejto kosačke sa jej bude úplne jednoducho kosiť, lebo je naozaj veľmi ľahká. Síce tam ešte nemám vložené batérie, ale tá hmotnosť teraz, neviem, nepíšu tu, ale neviem, tak od oka môžem povedať nejakých 7, od 7 do 10 kg, takže naozaj veľmi ľahká tá kosačka. Poďme k zbernému košu. Nedočítal som sa, aký je objem, keď to zistím, šupnem vám to do popisu tohto videa. Takže máme tu takýto zberný kôš. Máme tu aj ukazovateľ stavu naplnenia, čiže keď máte kôš plný, máte to zatvorené, keď máte kôš prázdny alebo ešte sa do neho niečo zmestí, tak to máte takto pekne otvorené. Takže to je zberný kôš. Táto kosačka má dve funkcie, čiže viete kosiť do zberného koša alebo môžete múčovať. Čiže máte takýto adaptér, ktorý si vložíte sem a môžete múčovať. Takže máme dve funkcie na tejto kosačke. Takže tu máme kôš, celú spodnú časť. Prešiel by som do vrchnej časti. A ako ste mohli vidieť, máme tu tieto páčky pre rýchle nastavenie tej výšky, toho náklonu, tej rukovete. Čiže keď je nejaká vyššia alebo nižšia postava, vie to jednoducho nastaviť. Rýchlo upínacie páčky máme aj v tejto stredovej časti, čiže viete si tú kosačku jednoducho aj uskladniť. Čiže nejdete kosiť, tak si to môžete poprípade rozobrať, ak nemáte veľa toho úložného priestoru. Potom v balení boli ešte takéto dva držiaky na kábel, čiže tie som sem namontoval. A prejdime do vrchnej časti. Tu v bočnej časti máme tlačidlo zapnutia, tu vo vrchnej časti máme indikátor stavu batérií, čiže viete pekne si tu pozrieť, aký máte stav batérie, ale to si ukážeme pri kosení. Čo sa týka rukovete, tak tá je potiahnutá takou príjemnou penou, čiže je to pohodlné na držanie, tak to sa mi tiež veľmi páči a ide to naozaj všetko veľmi jednoducho. Čo som ešte nespomenul, tak máme tam bezkevkový elektromotor, čo je veľmi dobré, čiže ten elektromotor bude mať dlhú životnosť. A navrhujem, poďme tam vložiť batérie a pustiť sa do práce. Bohužiaľ, už mesiac nepršalo, ale mám tu v záhrade takú časť, kde už máme tú trávu vyššiu a na tej by som si to chcel vyskúšať. Plocha, ktorú by ste mali touto kosačkou dokázať pokosiť, by mala byť 500 štvorcov. Ako som spomínal, tá tráva je teraz dosť nízka, tak sa mi to nebude dať vyskúšať, ale keď už potom tá tráva začne rásť, tak sa môžeme k tej kosačke vrátiť a otestovať si, či to naozaj zvládne. Tak poďme vložiť batérie a poďme niečo pokosiť. Výšku kosenia si nastavím na nejakých 45 mm. Zatlačím tlačidlo ON. Rozsvietil sa mi indikátor stavu nabitia batérií. Čiže ako môžete vidieť, sú tu zobrazené paličky, červená, oranžová, zelená po dvoch radoch. Čiže keď chcete kosačku spustiť, takto ju nespustíte, zatlačíte si toto bočné tlačidlo zapnutia. Vyzerá, že tá kosačka je vybavená aj tou dojazdovou brzdou, lebo ten čas, kedy sa ten nôž zastaví, je dosť krátky, môžeme si to vyskúšať. Čiže je tam určite nejaká tá brzda.
tá hlučnosť je úplne primeraná, nie je to vôbec nič také hlučné, aj keď tu píšu 96 decibelov, čo sa mi až tak nezdá, podľa mňa to môže byť aj menej, ale tak záleží aj podľa toho, kde sa tie merania robili. Môžete vidieť aj indikátor stavu naplnenia koša, ako si pekne tak pláva. Tak poďme už kosiť. Mám už pokosené prvé metre a čo som zatiaľ mohol odpozorovať a čo ma celkom zaujalo je to, že tá kosačka si prispôsobuje výkon toho motora podľa toho, aká je tá tráva. Čiže keď bola nižšia tráva, tak ten motor tak zvolnil a keď prišla vyššia tráva, tak bolo cítiť, že ten motor nabral a išiel do plných. Takže to je tiež celkom zaujímavé, lebo keď máte menšiu tú trávu, tak pokosíte toho viacej a ten elektromotor sa prispôsobuje výške tej trávy. Tak poďme si teraz dokosiť túto časť, kde mám takú vyššiu trávu a potom si to zhodnotíme. Celú tú časť záhrady, kde sme mali takú vyššiu trávu, už mám pokosenú a keďže som dostal tú kosačku na otestovanie, tak veľmi ma zaujíma odolnosť tých plastov pri strete s tým kamienkom, lebo určite sa vám stalo mnohokrát, aj sa vám určite stane, že nejaký ten kamienok niekedy trafíte. Tak dúfam, že sa na mňa z Narexu nenahnevajú, ale položím si sem nejaké dva takéto kamienky a vyskúšame si otestovať odolnosť tých bočných plastov. A ja som veľmi zvedavý, tak poďme to vyskúšať. Tak, sem dáme jeden, druhý, tretí, vidno všetky tri. A dáme aj sem ďalšie a uvidíme. Tak, chytil som kamienok rozbilo a poďme sa pozrieť na tie plasty. Nôž to schytal. Poď sem kamera. Takže tu môžete vidieť ten nôž. Odpojím si kameru. Čiže chytil som fajný kamienok. Ale pozrime sa dovnútra na tie plasty, ktoré sú neporušené. Vnútri ten plast
je neporušený a všetko je pekne celé nepoškodené, čiže tá odolnosť voči tým kamienkom tam je. Plast, chválim. Poďme si na záver tohto videa urobiť také krátke hodnotenie a opísal by som vám tie moje pocity a dojmy z toho kosenia, ktoré som mal možnosť si s touto kosačkou od firmy Narek z rady Kamufláž vyskúšať. Mrzí ma trošku, že je sucho a tá tráva je taká, aká je. 2 mesiace už poriadne nepršalo. Trávu máme vyrastenú iba tu v záhrade, kde polievame, takže to som pokosil a podarilo sa mi naplniť jeden celý kôš. Môžeme sa určite k tej kosačke ešte v budúcnosti vrátiť, keď už bude trošku dažďa a tá tráva sa znovu preberie. Ale za mňa tie prvé pocity sú veľmi pozitívne. Tá manipulácia s tou kosačkou je veľmi dobrá z toho dôvodu, že je ľahučká, čiže nemal som problém s otáčaním. Takisto aj ten výkon toho motora, tá kosačka si prispôsobila výkon podľa toho, aká tráva zrovna kde bola. Skúšal som kosiť aj na výške, na tej najnižšej, čo je 25 mm. Keďže nemáme taký rovný terén, tak tam tá kosačka trošku zastavovala a išla ťažšie, čiže ak budete kosiť na tej najnižšej výške, tak potrebujete mať naozaj dokonalý ten terén. Ja aj tak v živote som nekosil na takej výške, väčšinou používam výšku 35 mm, čo mi úplne stačí. A ako ste mohli vidieť, tie plasty sú odolné. Teraz si budem musieť nabrúsiť nože, lebo som ich trošku poškodil, ale aspoň ste mohli vidieť, že tie plasty čo to vydržia. Čo sa týka tej manipulácie, tak to naozaj chválim. Čo by som ešte spomenul, bez jednej batérii tú kosačku nespustíte, čiže musíte mať 2 batérie k tej kosačke. Mne nezmizla ani jedna palička, čiže ukazovateľ mi ukazuje zelené paličky, čiže tie akumulátory som im veľmi ani neublížil. A čo by som ešte na záver dodal, iba ak by ste mali nejaké otázky, tak mi napíšte dole do komentárov, ak budem vedieť, tak vám odpoviem. Čo som nepovedal vo videu, tak dám do popisu tohto videa, takže pozrite aj tam. Šupnem vám tam aj link na túto akumulátorovú kosačku a určite sa k nej vrátime a pokúsime nejakú tú väčšiu plochu, ale za mňa palec hore. Ďakujem vám za pozrietie tohto videa. Ak sa vám video páči, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neodobráte náš kanál, kliknite na odber, ktorý je tu a nejaké ďalšie videá si pozrite tu a my sa vidíme na budúce. Ahojte.